Tak ahojte, ja som Aďa, mám 22, takisto som z Kysuckého Nového Mesta. Takže čo má toto mesto komu ponúknuť? Myslím si, že každému niečo, pretože je to také mesto, ktoré nie je ani veľké, ani malé, nič sa nestratí, ale takisto tu máte vždy kam ísť. Ďalej, myslím si, že pre ľudí, ktorí majú radi pamiatky historické, tak je tu napríklad kostel svätého Jakuba, ktorý je najstarší že vraj na Kysuciach, myslím, že 16. storočia, alebo tak nie. A potom je tu ešte jeden kostol, takže a čo sa týka historických pamiatok, je tu niečo. A myslím si, že je tu kam ísť, a čo sa týka turistiky, pretože máme veľa kopcov, takže aj človek, ktorý má rád prírodu, keď vidie na svoje. Tak príďte. Tak čau, ja sa volám Nika a bývam v Kysuckom Novom Meste. Je to veľmi pekné mesto, je tu pekná príroda. A rada tu chodím behať alebo sa bicyklovať do Škorčia, kde je pekné prostredie. A máme tu tiež veľmi veľa barov, takže sa tu určite nebudete nudiť. A tiež tu môžete poznať celkom fajn ľudí. A tak asi všetko. Ahojte. Takže ahojte, tak ja sa volám Peťa, mám 21 rokov a prečo si myslím, že naše mesto je super? Tak okrem toho, že má pravda, že čo ponúknuť asi každému, keďže sa tu dá zajsť na turistiku, sú rôzne podniky a bary a môžete tu stretnúť super ľudí, tak by som asi spomenula nejaké také veci, ktoré pozná každý Kysučan. A tými sú napríklad Kysucká zmrzlina, to je parku, na ktorý určite musíte prísť. Tá je určite najlepšia. Ďalej je to podnik Drobec, ktorý sa tak nevolá, ale všetci ho tak volajú, kde chodia všetci na najlepšie bagety na Kysuciach. Potom je to napríklad, teda pre mladých je to diskoklub Bosorka, kde chodia aj ľudia z okolia. Bývajú tam teda diskotéky len v soboty, ale za to sú tam rôzne akcie a môžete sa tam teda prísť zabaviť. A čo ešte? Je z toho strašne veľa, takže ma všetko nenapadne. Ale určite príďte a keď prídete, tak nás tu niekde stretnete a my vám to všetko poukazujeme. A budete určite očarení. Tak čaute. Takže čaute, ja som Paťa, mám 18 rokov. Moje najväčšie hobby je fotenie. Za ten čas, čo tu žijem, musím povedať, že je tu strašne krásna príroda na to, aby sa dali robiť úplne úžasné zábery a krásne fotky prírody. A odporúčam vám určite sem niekedy zajsť a spraviť zo pár takých krásnych detailov a určite odporúčam, príďte. Tak. Čaute, ja som Mirka, mám 16 a myslím si, že Kysucké Nové Mesto je veľmi výhodné v tom, že sa dá robiť mnoho športov, ako napríklad behanie, hrať tenis, alebo badminton, volejbal a takže keď nás navštívite, tak môžete byť istí, že niečo tu nájdete a je pre každú z vás. Čaute. Ahojte, ja som Katka a bývam v Kysuckom Novom Meste, mám 24 rokov a najviac sa mi tu asi páči to, že hoci kam idem po námestí alebo hoci kam, tak stretnem veľa známych ľudí a všetci sa tak poznáme, všetci sme jedna rodina a mám tu veľa kamarátov. Tak vás pozývam, aby ste prišli. Čaute. Ahojte, volám sa Janka a mám 19 rokov. Myslím si, že v oblasti Kysucké Nové Mesto je veľa možností, ako človek môže stráviť svoj voľný čas s prírodou. Veľmi obľúbenou destináciou, či už pešej alebo bežkárskej turistiky, je chatová osada Škorčie. Ňou prechádza lesná cesta, ktorá vedie až na vrch Tábor. Na tomto tábore máme možnosť krásneho výhľadu, či už na Malú Fatru, alebo taktiež aj na ľadovú. Ahojte, teším sa.